Je tu ďalší diel série Nemecký zjetín. Som v kapitole Základ 1. Muž. Mann. Mann. Ich bin ein Junge. Som chlapec. Dáme aj veľké písmeno, akože to je veta. Nejaký chlapec. Ein Junge. Ein Junge. Ich bin Hans. Som Hans. Som muž. Človek. Der Mensch. Ein Junge. Nejaký chlapec. Človek. Mensch. Človek. Ein Mann. Nejaký muž. Ich bin Julia. Som Julia.